Pekný deň. Moje meno je Tomáš Hörík a som predsedom občianskeho združenia Empatik. V rámci našej činnosti realizujeme projekt Dida Help, ktorý nás zaujal svojou aktuálnosťou. Stále viac mladých ľudí, najmä detí, sa nemá na koho obrátiť so svojimi otázkami. Tieto otázky sa častokrát týkajú citlivých tém a práve preto sme vytvorili bezplatný, anonymný portál, kde sa môžu pýtať nielen mladí, ale aj rodičia a ich učitelia. V rámci odpovedania spolupracujeme s katedrou psychológie Univerzity Komenského. Viac informácií nájdete na www.empatik.eu a na help.dida.sk. Pokiaľ vás naša činnosť zaujme, budeme radi, ak nás kontaktujete a s radosťou vás privítame medzi našimi priaznivcami. Zároveň by som sa týmto chcel rád poďakovať každému, kto sa stal našim priaznivcom a podporil tým našu činnosť. Ďakujeme.